Každý chce žiť v krásnom, bezpečnom a čistom meste. Na to, ako sa k takémuto výsledku prepracovať, ponúka niekoľko moderných riešení neobyčajná konferencia Metro Online. Už po 13. krát sa v Poprade stretávajú desiatky odborníkov a rečníkov, aby poukázali na to, ako rozvíjať koncept Smart City. Metro Online prezentuje najnovšie trendy a inovácie v rôznych oblastiach. Konferencia odštartovala v pondelok na medzinárodnej úrovni v duchu spolupráce konceptu Smart City s krajinami V4. Počas ďalších dní vystúpia aj jednotliví predstavitelia slovenských miest a obcí, ktorí sa výrazným spôsobom pričinili o ich rozvoj. Ja som sám prekvapený, ako mesta napredujú a tu treba povedať, že vždy to je o tých ľuďoch na tom meste, aká to je ich priorita, byť otvorený, byť inovatívny a ako to vedia zmanažovať. Takže tu odzneli a ešte aj odznievajú veľmi zaujímavé príbehy miest, kde v podstate z nuly vybudovali niečo a naopak. A to, že či sú smart alebo nie sú smart, nie je o tom, o tej nálepke, ale o tom, ako to naozaj potom funguje. Tento rok dáva konferencia až počas 5 dní priestor k nespočetnému množstvu tém, akými sú telekomunikácie, virtuálna realita, startupy, blockchain a smart cities. Počas utorkového programu sa predstavilo niekoľko rečníkov hlavne na tému sociálnej inklúzie, ktorá predstavuje podporu sociálne znevýhodnených občanov v inteligentných mestách. S projektom Buddy sa snažíme v princípe spojiť čas dobrovoľníkov a deti, ktoré nevyrastajú v rodinách, ale v detských domovoch, aby spolu trávili kvalitne čas, tak keď vyjdú z detských domovov po dovršení dospelosti, tak sa vedia lepšie zaradiť, lebo majú v živote človeka a sprevádza ich na ceste k zaradeniu, k práci, k bývaniu. No a keďže sme sa rozprávali, ako sa dá dobrovoľníctvo využiť lepšie na zmenu našich miest, nášho mesta, tak postupne sa v meste pridávajú aj firmy, ktoré dávajú prácu, mesto, ktoré dá možnože sociálne byty pre tie deti, keď si nájdu prácu. Ukazuje sa, že keď si veríme a spolupracujeme, vieme lepšie mesta vytvoriť. Mesto Poprad v tomto čase dokončuje svoju víziu, alebo skôr som mal koncept inteligentného mesta a samozrejme máme tam zahrnutú aj oblasť sociálnu, znamená aj v tejto oblasti majú inteligentné mesta čo povedať a čo ponúknuť. Ja spomeniem iba príklad, že ako môže Smart City alebo inteligentné mesto pomôcť sociálne vylúčeným ľuďom. Bude to v rámci energetiky, kde sa dajú pestovať napríklad energetické plodiny a tie jednoducho miestne spotrebovať, alebo to môže byť koncept obehovej ekonomiky. Cieľom konferencie je aj podpora vzdelávania a motivácie mladých ľudí aktívne sa zapájať do spoločenských víziev, ktoré sa týkajú využívania technológií pre dobrú vec. Vďaka tomu dostalo vyše 400 študentov príležitosť zúčastniť sa na konferencii bezplatne. Tých mladých študentov motivovať, ako využiť IT technológie, na to nie, že si budeme pohodlie doma so smartfónom, ale aby sme pomohli aj našej planete. Tento ročník sa nesie v dobrodružnom štýle Indiana Jones a počas ďalších dní konferencie sa podeli o svoje nápady a vízie ešte niekoľko novodobých hrdinov, ktorí svojou prácou už prispeli k lepšiemu životu v mestách.